No vidíš, ešte 30 appendixov a už to budeš vedieť so zatvorenými očami. Najdôležitejšie je nikdy sa nevzdať. Nech ti do cesty príde čokoľvek. Nešťastná náhoda, smrť pacienta, kolegovia, ktorí tebo pohrdajú a nechcú ťa medzi seba pustiť. Tebe sa to stalo? Že tebou pohrdali kolegovia a preto si späť, aby si to vrátila Adamovi? Nie, ja Adamom vôbec nepohrdám. Práve naopak, považujem ho za veľmi dobrého lekára. Preto sa čudujem, že sa rozhodol odísť. Ja sa čudujem, že sa čuduješ. Vlastne nie, ja sa nečudujem, že sa čuduješ, pretože ty vôbec nevieš, čo si urobila. Ja som mu niečo urobila? On je na mňa stále agresívny. Jemu sa vrátila tá choroba. Len mi to nechcete povedať. Ja som ti povedala, že je chorý z toho, ako ho Hauptmann vykopol. Aj napriek tomu, že bol vynikajúci primár a nahradil ho tebou. Adam bol vynikajúci primár? Áno, predstav si. Má síce miliardu chýb, o ktorých by som ja mohla napísať román, ale ako primár bol skvelý. No vidíš, a presne o tom to je. O mojich chybách by nikto písať román nemusel. Stačila by jedna veta. Najväčšiu chybu som urobila, keď som odtiaľto odišla. Ale som späť, aby som ju napravila. Takže ublížiš Adamovi. Šliapla som mu na mužského, pripúšťam. Ešte ani v tejto nemocnici nie je prirodzené, aby nadriadenou bola žena. Ublížila si mu. Bola si jeho priateľka a poza jeho chrbát si vyžiadala jeho miesto. Hauptmane Krisa, ale ty? Vždy si bola čestná, ja naozaj neviem, čo sa s tebou stalo.